Scouting ako taký je dobrovoľnícka organizácia, je to také dobrovoľnícke hnutie, zamerané na celkový rozvoj osobnosti. V zmysle, aby nesedeli decka doma, aby sa snažili svoj čas využiť nejak aktívne, nech to nie stále iba pri počítači, nech vybehnú občas aj von. Každý týždeň sa stretávame, máme nejaké pravidelné družinovky, stretnutia, oddielovky. Chodíme väčšinou raz za mesiac niekam do prírody na nejaké výpravy. Každoročne býva tábor. Na týchto akciách sa snažíme vlastne tých mladých ľudí, tie deti, nejakým spôsobom vychovávať, aby rozvíjali svoje osobnosti po každej stránke. Keď je človek malý, tak nerozmýšľa nad takýmito vecami. To sa chce hrať, to sa chce zabávať. A potom, čím už začína byť starší, tak tam už začína rozmýšľať, čo vlastne chce robiť, kým chce byť. A ja si myslím, že my ako organizácia im vieme pomôcť v tomto, alebo vedia, väčšina ľudí si tu vie nájsť to svoje. V spolupráci s mestom Trnava teraz vlastne rozbiehame taký projekt s názvom Komunitná záhrada. My sme tam vlastne navozili hlinu, spravili sme tam také políčka, vysadili sme ovocné stromy a teraz si tam môžu ľudia z okolitých činžiakov alebo z rôznych kútov Trnavy posadiť zeleninu a starať sa o to. Je to nespočet výborných zážitkov. Je tam samozrejme aj veľa roboty, je tam veľa prebdených nocí, kedy treba či už vymýšľať program, alebo spisovať nejaké papiere, alebo podobne. Je to jednak perfektný pocit vykonať pre tie decka niečo, čo sa im potom páči a vidieť tú radosť, ten pocit sa nedá kúpiť. Vízia do budúcna je určite nezaniknúť a pokračovať. Vlastne stále zháňame aj nových členov, nových vodcov, takže aby mal niekto záujem, určite príjmeme.